čo robíš zle, že ho stále priťahuješ. Stále toho istého, ten istý typ narcistického, toxického, manipulatívneho človeka. Vždy si po nejakom čase uvedomíš, že toto je zase ten istý človek, s ktorým si randila pred rokom, pred 2, pred 3. A stále sa ti opakujú tie isté veci. Priťahuješ ho. Si magnet na toxických ľudí. Máš v sebe nejaký radar, ktorý ich vyslovene pritiahne. Odpoveď je, že čiastočne máš a samozrejme môžeš s tým veľmi veľa urobiť, pokiaľ ale zmeníš svoj mindset, nastavenie mysle. To znamená, že to riešenie musí výjsť z tvojej iniciatívy. Žiadny zázračný guru ti žiaľ nedá liek, ktorý by ťa vyliečil. Prečo takéhoto človeka ale priťahuješ? Väčšinou, keď priťahujeme takýchto ľudí, tak odpoveď je niekde v našom živote, v našom detstve, keď sme sa cítili, povedzme, nedocenení, alebo sme si hovorili, že nemáme hodnotu, nestojíme za nič, za veľa. No a potom logicky sa nám opakujú tieto vzorce aj v dospelom živote. No a s tým súvisí, s tým nesprávnym vzorcom súvisí potom tvoja vlastná ochota zmanipulovať sama seba. Čiže keď si nájdeš nejakého veľmi toxického partnera, na začiatku vzťahu si hovoríš, že si rada, že si ho vôbec našla, pretože si rada, že niekto sa ulakomil aj na teba konečne. No a neskôr, keď ten vzťah začína byť úplne na nevydržanie, tak si povedzme hovoríš, že ale to je v poriadku, veci, ktoré sú rozbité alebo zlomené, sa majú zaplátať a nie vyhodiť a tieto všetky hlúposti, ktorými zásobujeme našu myseľ, len aby sme sa presvedčili, že je to v poriadku a že žijeme ten život, ktorý si myslíme, že žijeme. Čo treba urobiť pre zmenu? Hlavne si v sebe za prvé musíš uvedomiť, že toto máš, pretože veľmi často si to akoby nechceme uvedomiť, posielame to niekam na vedľajšiu koľaj, tým pádom sa to dostáva ešte hlbšie do podvedomia. Takže pokiaľ si sama pre seba nemáš dostatočnú hodnotu, tak logicky nebudeš mať ani pre iného, no a budeš automaticky priťahovať ľudí, ktorí ťa len využijú, pretože vedia, že si vôbec rada, že sú s tebou. Dám ti taký skvelý príklad, ako funguje rande, alebo prečo sa vždy chytíš na udicu tomu nesprávnemu človeku. Keď si po vzťahu s manipulátorom, s patologickým manipulátorom, väčšinou sa po tom vzťahu cítiš veľmi využitá, zneužitá, ako keby ti zobrali nevinnosť. Cítiš sa na dne, obviňuješ sama seba. Veľmi často si to aj nechceme pripustiť. Myslíme si, že obviňujeme toho druhého, ale veľmi často je to v nás, cítime sa vinní, že vôbec sme dovolili so sebou takýmto spôsobom zametať. No a tým pádom, keď chceš ísť do nejakého nového vzťahu, alebo keď sa ti vyskytne nejaké nové rande, ideš na to rande a teraz povedzme, že by si stretla takého istého toxického človeka. Prečo sa mu chytíš na udicu? Pretože ty prídeš na to rande, oni, tí toxickí ľudia, sú už vycvičení, to znamená, že z tvojich nejakých reakcií vedia asi na čo budeš reagovať, asi čo potrebuješ počuť a tak ďalej. Ten človek ti začne strúhať komplimenty, ako oni prirodzene začnú. Po nejakých 10 minútach už sa cítiš ako hviezda. No a po ďalších 10 minútach začne s takými vetami ako: pre mňa je strašne dôležité, aby žena vo vzťahu bola vypočutá, aby sa cítila milovaná, aby sa cítila slobodná. No a všetky také tieto ich drámy
aj s tým typickým pohľadom. Samozrejme, keď je ten pohľad veľmi intenzívny, tak sa na to chytíš, pretože my máme v sebe akoby zakodované, že keď je niečo intenzívne, tak asi to bude ozajstné. Bum, ako náhle ti povie tieto vety, ktoré ty potrebuješ počuť, už si zase v ďalšom toxickom vzťahu chytená. Ja to teraz porovnám s prípadom, keby ti prišiel na rande človek, ktorý je tvoja naozaj spriaznená duša, ale ty si po toxi vzťahu. Takže povedzme, že ideš na to rande, no a ten človek sa ťa začne pýtať klasické veci, ako aké sú tvoje záľuby, bude hovoriť o sebe, tak je dosť pravdepodobné, že keď si po vyčerpávajúcom vzťahu s manipulátorom, s narcisom, obviňuješ sa, v podstate by si na tom rande ani nechcela byť, pretože sa cítiš na dne, necítiš sa dobre a bojíš sa novej skúsenosti, tak automaticky toho nového človeka, ktorý je možno tvoja spriaznená duša, on pre teba bude nudný. Pretože teba nezaujíma, nechceš mu hovoriť o svojich záujmoch. Najradšej by si sa spláchla do záchodu. Vôbec nemáš sama seba rada po toxickom vzťahu. Takto sa to veľmi často deje. No a preto tá tvoja spriaznená duša odíde, neúspeje, úspeje väčšinou ten narcis. Asi znova v nejakom toxic vzťahu, ktorý povedzme začína samozrejme lovebombingom, lebo čím iným. No a po niekoľkých mesiacoch, keď už budeš chytená ako rybička, tak ten človek začne zľavovať zo svojich, teda z toho, čo ti pôvodne dával, celé sa to obráti a začneš mu dávať ty.